Hello ladies and gentlemen, v takomto britskom počasí upršanom testujeme britskú motorku Triumph, konkrétne teraz 1200-kového Tigra a ešte konkrétnejšie vo verzii XRT, čo je najvyššia cestná verzia. Triumph ponúka aj nižšie verzie, aj terénnejšie verzie, skutočne každý si môže vybrať. A táto naša najvyššia verzia ma veľmi potešila, pretože je to v podstate kompletná elektrika. Pozrite sa. Plexi, hore dole elektrický, vyhrievané rukovete, tempomat, kompletné ledosvetlenie, parádna farebná prístrojovka, ktorá sa dá takto naklapať a ktorá má veľmi šikovné menu, ktoré sa ovládá pri ľavej rukoveti takým joystickom a až v niekoľkých možnostiach sa dá prepínať štýl zobrazovania, čiže rôzne otáčkomery, môže byť takéto na obidve strany, môže byť aj kruhový ten otáčkomer a tak ďalej. Prepínate si tu kopec ďalších vecí, podvozok si pritvrdzujete v 9 až úrovniach a plus tento semiaktívny podvozok si vás dokáže aj sám odvážiť a podľa toho pritvrdiť napríklad zadok alebo samozrejme aj predok. Je tu aj menu, do ktorého sa dá vojsť iba vtedy, keď motorka stojí. Preto sú tie písmenka aj také maličké, že jednoducho na to nepotrebujete pozerať počas jazdy. A tu už si dokážete potom personifikovať, respektíve personalizovať ďalšie svoje nejaké parametre, ktoré chcete mať podľa seba. Je to veľmi široko nastaviteľné a veľmi sa mi to páči, že Triumph myslel na veľa vecí, ktoré sú pre jazdca užitočné a je tu jeden aj taký mod, ktorý je čisto iba podľa seba, ako jazdecký. Tam si dokážete nastaviť už naozaj, dalo by sa povedať, že takmer všetko. Ledkové osvetlenie musím povedať, že je kompletné, to znamená, máte denné svietenie, aj ďalkové, aj stretávacie sú potom ledkové, plus dole je prisvedcovanie do zakrut, to znamená, keď motorku naklopíte do zakruty, tak vám ju krásne osvetlí a samozrejme sú tu aj tieto hlavky. Všetko veľmi pekné, veľmi dobre to vyzerá v spätných zrkadlách. A Triumph je skutočne dotiahnutá motorka. Nespomenul som to, že má vyhrievané aj jazdcové sedlo, aj spolujazdcové. Preto napríklad spolujazdcové je takto na kábliku. Je tu dostatok miesta naozaj, až sem dozadu sa dá ísť, zmestí sa sem aj lekárnička, je tu náradie. Jazdcovo sedlo je výškovo nastaviteľné a veľmi šikovno sa to nastavuje v dvoch polohách. A aj skutočne to funguje dobre, ja ho mám teraz v nižšej polohe. Zadný nosič, pozrite sa, aký premakaný. Perfektne spolujazdec sa tu dokáže držať, je to veľmi pevné. A zároveň sem si dokážete uchytiť batožinu na mnoho rôznych spôsobov. A plus je tu beznosičové zavesenie kufrov triumfáckých. Parádne. Na našej verzii je aj aero koncovka. A samozrejme letné uchytenie, to je krásna vec. Vzadu je iba 170 guma, možno trošku maličká. Možno by to chcelo 180, alebo pre skutočných športovcov možno aj 190. Ale zatiaľ OK, nemám tomu čo vytknúť. Kardan. Parádna vecička, nemusíte sa starať o reťaz, o nič. A motor má krásnych 141 koní, uložených v troch valcoch. Tieto tri valce zároveň dávajú 122 Nm krúťaku. Je neunaviteľný ten motor, on dokáže veľmi jemnúčko potiahnuť v meste z nízkych otáčok, bez toho, že by cúkal, že by protestoval. A zároveň dokáže potiahnuť vo vysokých otáčkach také rýchlosti, ktoré sú naozaj športové a dokáže sa veľmi rýchlo presúvať. Semiaktívny podvozok od značky VP. Musím povedať, že je to jeden z najlepších vôbec, na akom som sa kedy vozil zo semiaktívnych podvozkov. Alebo rovno poviem asi, že je to aj najlepší, na akom som sa vozil, pretože spolupracuje napríklad aj s quickshifterom, to znamená, keď preraďujete, tak ten podvozok vpredu sa pritvrdí a tá motorka sa nehúpe dopredu a dozadu. Zároveň, keď brzdíte, tiež sa predok veľmi rýchlo pritvrdí a motorka sa až tak neponára. Brzdiče, to už je dnes klasika, krásne brembače, veľké, radiálne uchytené, tým brzdám nemám čo vytknúť. V podstate ani celé motorke
nemám veľmi čo vytknúť. Veľmi vydarený kus motorky, ktorý dokáže jazdiť aj športovo a ktorý dokáže povoziť aj dvoch ľudí veľmi pohodlne, pretože Triumph je pomerne veľká motorka, tento Tiger, s dobrou ochranou pred vetrom a pred vodou, však Anglánom tam prší od rána do večera stále, takže majú to vychytané. Je to taká motorka, ktorá mne osobne pripomína niekedy za starých čias Varadero. Bolo také nafúknuté a veľké a tak mi pripadá aj dnešný Tiger. Napriek tomu je priemerne okolo 11 kg ľahší od svojho predchodcu, ale zároveň nestratil nič z takej tej svojej veľkosti. Je to majestátna motorka. No a teraz vás vítam už na palube veľkého Tigra 1200 na cestu zameraná. Takéto vychytávky tu máme. Lexi hore, dole. Bezkľúčový štart, plnohodnotná elektronika. Menu sa pohybuje týmto joystickom. Takto znie motor veľkého Tigra, ktorý je namierený skôr na asfalt teda. Flexy som si dal do hornej polohy. Aj preto, aby ste ma možno lepšie počuli. Čo sa mi na ňom páči? Samozrejme, keď na ňoho nasadnem, je cítiť trošku tú váhu, ale myslím váhu teraz hlavne v porovnaní s 800, lebo vlastne z nej dneska celý deň presadám. Tak je hneď cítiť. Toto je jednoducho viac veľký túrer. Je to motorka, ktorá je hodne stabilná. Čiže aj keď sa založí dvomi ľuďmi a batožinou, tak to bude úplne že parádne zväzenie. Tam bude asi vynikať nad malou 800, ktorá je skôr pre jedného a stávaná aj do terénu, v prípade XC-čka. Toto XR-ko je teda na cestu. Momentálne ten elektronický podvozok, ktorý od ZP-čka funguje naozaj že skvele. Momentálne ho mám asi v strede, ale vidíte, že touto páčkou sa dá kedykoľvek nastavovať. Teraz som ho dal do úplne komfortného režimu, na najmenší stupeň. Tých stupňov je ináč 9. Môžete vidieť, že hlavne sa snažím vyberať tu na nejaké nerovnosti. Tá motorka krásne cez toto pláva. Tá motorka si vás na začiatku odváži, doslova, zmera zaťaženie a podľa toho nastaví ten podvozok. Takže či jeden, dvaja, kufre a tak ďalej, to všetko tu funguje automatika. Keď ho mám v tomto komforte, tak je síce fakt akože príjemný ten prejazd, ale je trošku uhupaná tá motorka. Je to proste cítiť. Od toho tu máte proste tých 9 stupňov a je ten rozdiel naozaj citeľný. Teraz som si to dal na úplný šport. Uvidíme, že či to bude aj nejako vidieť na kamere, ja neviem. Samozrejme, ja to hneď akože cítim, pretože tá motorka rapidne stvrdne. A človek cíti, že čo, no, cíti každú nerovnosť. Motor má 140 koní a ten výfuk funguje tak, že v tých spodných otáčkach je to ako nejaká civilná motorka, nerobíte nejaký zbytočný randál a tak. A Arrow začne ričať alebo vydávať úplne, že taký fakt akože dobrý zvuk. Ričať asi nie je správne pomenovanie. Má fakt pekný zvuk, ale ten zvuk, aj hluk príde v tých vyšších otáčkach, takže pri športovejšej jazde. Vtedy, keď pošlete 140 koní na výlet. Momentálne je ten indikátor preradenia nastavený na trochu nižšie otáčky, takže to tam môžete vidieť, že ako otáčky stúpajú na farebnej prístrojovke, tak sa zafarbujú a postupne. Toto si viete v menu nastaviť vlastne otáčky, ktorých. Tak, trošku som sa pozabudol, pretože tuto je, máme quick shifter. A keďže dneska presadáme z motorky na motorku, tak na to človek zabúda. Quick shifterom treba radiť tak, že tam teda ten quick shifter je, takže netreba spojku vôbec používať. Ja mám ten návyk, že radím bez spojky hore vždy a všade na všetkých motorkách, no a potom robím vlastne ten pohyb plynom. A to keď máte quick shifter a urobíte ten pohyb, že mu uberiete plyn, tak to preradenie potom nie je také hladké. Proste keď už máte quick shifter, tak mu treba dôverovať. Teraz si ho predvedieme. A dole. Hop, je tam.
Je to turista, tri ženy so športovým naháčom. Je to hodne zábavná motorka a myslím si, že hodne vytrča z toho ostatného, čo v tejto kubatúre alebo v tejto kategórii je možno Kawasaki Versys tým, že je štvorválec, je trochu podobná. Tie dvojválce, či už KTM alebo Bavorák, majú úplne iný prejav. Každý trochu iný a svojský. Tam o svetla. Nevadí. Môžete vidieť, ako krásne podvozok funguje, jak si to berem rovno cez tie nerovnosti. Paráda, paráda. Brzdy s jedným prstom ako nič. Zaškoda tejto motorke hľadať chyby vyslovene toho pozadu jazda, pretože všetko funguje ako má. Jazdné režimy sa prepínajú rýchlo, prístrojovka vynikajúco viditeľná, parádny adaptívny podvozok, bohatá výbava, vyhrievané, všetko možné, tempomat a tak ďalej. Veľký Tiger je proste pre veľkého turistu ideálne pre dvoch ľudí a cestovať po Európe, kam len budete chcieť. Toľko odo mňa, krátke, ale za to veľmi rýchle a intenzívne dojmy priamo z riaditeľ, priamo spoza riaditeľ. My musíme motorky si trošku aj umyť, pretože po celom dni v daždi a plus ten oproudík, čo sme im dali, tak vyzerajú naozaj hnusne a to si asi nezaslúžia. Takže my ideme umývať a mierime do Bratislavy a mne je ľúto, že sa tento deň končí. Tak sa majte pekne. Vidíme sa pri ďalších testoch motoriek od Ergota Aviu na motorajde.sk. Čauko.